ještě jako si takom velkonočnom ovzduší premýšlení to všetkým, co se udělalo aj v tieto dni. A tak by som chcel sa vrátiť k tej téme, ktorá trošičku bude spojená aj s tým cyklom o pánových pozvaniach, ktoré sme robili. A spomenul som si na určité moje premýšľanie spred mnohých rokov, keď som hovoril o 10 zjaveniach sa pána Ježiša po jeho vzkriesení. Niekoľkých zhromaždeniach som hovoril o tzv. Tom veľkonočnom týždni, palmovom týždni alebo svetom týždni, čo sa dialo postupne od soboty do nedele rána a ako si sme skončili tou nedelou rána. Tým slávnym vzkriesením Božieho Syna. A tu by som vlastne aj chcel pokračovať. A prečítame si z knihy Skutkov prvé 3 verše, teda z prvej kapitoly. Skutky, prvá kapitola, prvé 3 verše. Mene pánovom. Prvú knihu som napísal, Teofil, o všetkom, čo započal Ježiš činiť a učiť až do toho dňa, ktorého bol vzatý hore do neba, keď už bol dal skrze Svätého Ducha prikázania apoštolom, ktorých si vyvolil, ktorým sa aj zjavoval živý po svojom utrpení mnohými dôkazmi, ukazujúca im 40 dní, a hovoriac s nimi o Božom kráľovstve. Toľko na začiatok. Budem viac textov aspoň citovať, čítať. Nemal som času ich vypísať na obrazovku, aby ste nemuseli hľadať, ale všetky tie texty, ktoré budú zahrnuté v našom premýšľaní, sú nám veľmi dobre známe a zvlášť nám, ktorí máme každú nedeľu pamiatku pánovu, a veľmi často opakovane čítame tie rovnaké texty. Veľkonočný týždeň sa skončil tým slávnym vzkriesením Božieho Syna. A od tej nedele ráno, zavčasu, takmer ešte za noci, začínajú, alebo pán sa začína zjavovať svojim. Ak si spomínate v tom cykle, v tej šiestej časti som vám ukázal všetkých 10 zjavení a povedal, že prvých 5 v podstate sa udiali v Jeruzaléme, v okolí Jeruzaléma. Potom neskôršie ďalšie 2 boli v Galileji a znovu v Jeruzaléme. Za 40 dní, troška neskôršie, alebo môžeš, Peter, dať ten obraz, len proste taký graf, žiaľ, nedá sa celkom dobre čítať, málo je asi svetla. Takže tu máme časovú os, kde môžeme vidieť tie udalosti od rána vzkriesenia až po pánov odchod do neba. Dotkneme sa, hovorím, týchto zjavení, možno nie všetkých, asi nebudem mať do času, ale asi takto prebiehala tá časová os. Stačí, Peter, ďakujem. Krista Lukáš, ako to píše v prvom verši, svojmu priateľovi Teofilovi opísal všetko, čo Ježiš konal od začiatku až po koniec a tu zdôrazňuje aj potom okamih, keď odchádza do neba. Zahrnul tú činnosť Božieho Syna, vrátanie jeho utrpenia, jeho smrti aj slávneho vzkriesenia. A potom píše druhú knihu, knihu Skutkov apoštolských, tak je u nás nazvaná, kde zase podrobne opisuje život cirkvi. Ako sa cirkev začala, ako sa rozvíjala, ktorým smerom sa uberala. A my vieme, že veriaci tej doby čakali, že pán Ježiš veľmi rýchlo príde a splní zasľúbenie, ktoré dal o svojom návrate. Ibaže Boh je mimo času, rovnako pán Ježiš mimo času,
a u něho 1000 rokov jako jeden den jako 1000 rokov. Pre nás ľudí niekedy je ťažko všetko to pochopiť na tej časovej osi, ale stačí, keď mu dôveríme. Dôverujeme. A Pán Ježiš zasľúbil, že príde. Čo je aj tu ďalej v tomto texte zapísané, keď učeníci sa dívali do neba a prišli dvaja mužovia v bielom, respektíve anieli, a hovoria, čo sa dívate do neba. Toho, ktorého vy vidíte odchádzať, tak príde znovu. A cirkev po celé to obdobie od odchodu Pána Ježiša, o čom budeme v budúcich týždňoch hovoriť, cirkev očakáva na splnenie tohto zasľúbenia alebo prísľubu. Aj my, aj naša generácia, či sme zdraví alebo nemocní, žijeme v bezbožnom zlom svete a najradšej by sme sa presunuli hore do neba. Ibaže tu na zemi máme úlohy, ktoré máme splniť. A ako si s tým súvisí aj táto moja téma. Ale aby sme mohli splniť tie Božie prikázania, Božie úlohy, tak potrebujeme aj jeho silu. V liste Efezanom 1. kapitole je takto zapísané v 20. verši. Začína s tým, kde Pavel prosí Otca slávy, aby im dal ducha múdrosti a zjavenia, aby okrem iného poznali aj moc vzkriesenia. A čo tá nesmierna veľkosť jeho moci vzhľadom na nás veriacich, podľa pôsobenia jeho sily, alebo sily jeho vlády, ktorú spôsobil v Kristovi vzkriesiac ho z mŕtvych a posadiac po svojej pravici po nebeských oblastiach. Ono by to chcelo viac času, aby sme analyzovali sám tento verš, ale ja chcem len z neho vytrhnúť tú jednu myšlienku. Sila alebo moc vzkriesenia. To je druhé také kľúčové slovo tomuto dnešnému príhovoru. Tu sa hovorí o veľkej Božej moci, v ktorej Boh Otec vzkriesil svojho syna, pozdvihol ho na nebesia a posadil po pravici svojho majestátu. Pavel to nazýva mocou vzkriesenia, silou vzkriesenia. Veď utvoriť svet pre Pána Boha stačilo slovo, povedal a bolo. Ale vzkriesiť mŕtvého, vrátiť ho do života, k tomu bola skutočne potrebná božská moc. Potom ďalší prejav tej moci bolo pozdvihnúť syna, ktorý mal prejsť cez to druhé nebo, kde vlastne je sídlo satana, sídlo tých zlých mocí. A Syn Boží prešiel ako víťaz a vstúpil do toho tretieho neba, do miesta neprístupného svetla, aby sa posadil po pravici Božej. Sila, moc. Ja by som tak to trošku spojil s iným výrazom. Sila vzkriesenia so silou alebo mocou života. A v podstate pri vzkriesení ide o život. Keď teraz sa dívate na jar, za krátku dobu stromy sa rozzelenajú, kvety rozkvitnú, tráva vyraší. A keď sme kedysi ešte chodievali do Tatier, tak som si všímal, ako niektoré kríky, niektoré stromy vyrastajú z tých maličkých puklín tvrdých skál. Pýtal som sa, ako vôbec sa dostali von a ako môžu rásť. Sila života. Moc života. Moc Božieho života. Moc Božej osoby spôsobila, aby jeho syn vstal z mŕtvych a vstúpil hore na nebesia. A táto moc života sa mala prejavovať v učeníkoch, rovnako aj v nás sa má prejavovať. Ak hovoríme, že sme nové stvorenie, že sme narodení znova,
že jsme narodení z Boha, že máme Boží přirozenost, tak táto moc vzkriesení, moc života nám je daná k dispozici. No zdá se nám, že nie vždy ju vidíme a poznáme. A preto aj Pavel prosí Otca slávy, aby dal ducha múdrosti a zjavenia, aby Efežania to pochopili. No niekedy nám dlho trvá určité veci pochopiť. Sme ľudia obmedzení, ale viete, keď sa snažíme a pristupujeme k Bohu a Božiemu slovu, tak nám On odhaľuje tajomstvo tej sily a moci. Pavel mal problém to všetko vysvetliť, keď som si hľadil do slovníka, ktoré slova aj tam u Efežanom použili, tak dokonca tri grécke slova. A jedno z prvých je dynamis, od čoho je odvožené aj naše slovo dynamit, sila, moc. Aby vyjadril, čo je to za moc, ktorá je nám darovaná k dispozícii. Ale je zrejme, že musíme byť napojení na ten zdroj tej sily. Pán Ježiš povedal, bezo mňa nemôžete nič urobiť. No, my môžeme veľa urobiť, ale nič, čo by oslávilo nebeského Otca. Treba sprinášať to ovocie na slávu nebeského Otca. A tak postupne si pozrieme aspoň niektoré z tých zjavení, ktoré sú uvedené. Ale ešte k tomuto textu, kde hovorí v 3. verši, že ktorým sa zjavoval živý po svojom utrpení mnohými dôkazmi ukazujúca im 40 dní a hovoriac s nimi o Božom kráľovstve. Svojimi zjaveniami, ukázaniami sa dokazoval, že je živý. My vieme, že aj pri tom dokazovaní, že je živý, ešte boli takí neveriaci. Musel pred nimi rozlomiť chlieb a plást zjesť, musel im povedať, polož svoj prst na moje jazvy, aby pochopili. Ešte stále nepochopili. Ešte stále tomu neverili, nerozumeli. A že by sme my boli inakší? Viete, my ako ľudia, ktorých mysel je obmedzená a neraz aj zatemnená, niektoré alebo mnohé Božie veci nemôže pochopiť. A tak Pán Ježiš je tu, aby sa zjavoval jednotlivcom alebo skupinám a dával dôkaz, že je živý. Iný preklad hovorí, poskytoval dôkazy. Zase sú tu niektoré výrazy a grécky výraz hovorí, že akoby postavil sa vedľa. Viete, niekedy, keď po niekom sa obzeráte, kde je, čo je, odrazu položí ruku na vás. A tu si. V tom zmysle to je ako pravý, alebo jeden z výrazov, alebo vysvetlení toho slova, zjavoval sa, ukazoval sa. Bol vedľa nich. A vo všetkých týchto desiatich zjavenia Krista práve to sa stalo. Aj v momente, v okamihu, keď oni to neočakávali. Ukazoval sa, zjavoval sa, že vstal z mŕtvych, aby ho videli a mohli neskoršie o ňom svedčiť. Aj posledných dňov sme opakovali tie verše, kde apoštoli, tak Peter ako Pavel hovoria, my sme toho svedkovia, očitými svedkami. Videli sme, zažili sme, veď pred nami aj rozlomil plást a jedol. Ono je pravda, že Pán Ježiš sa zjavil inom tele, zrejme rozpoznateľnom, ale v tele inej kvality. Dotedy prebýval s nimi. Či boli niekde na hostine, či boli na pohrebe, či boli na svadbe, či večer išli do Getsemanskej záhrady na modlitbu, bol s nimi. On síce mnohokrát zostal na Oliveckej hore modliť sa, ale tu je výraz zjavoval sa, ukazoval sa. Odrazu sa ukázal, respektíve odrazu zmizol. To znamená, že bol v tom novom nebeskom oslávenom tele. Aké majú zasľúbené aj veriaci ľudia, teda ja a ty, my. Ak sme narodení znova, tak máme
túto nádej a presvedčenie, že naše tela budú súpodobné jeho oslávenému telu, ako hovorí Pavel v liste Filipenom. Takže ukazoval sa, poskytoval dôkazy, že je živý. To prvé stretnutie, ktoré je zapísané v evanjeliách, presnejšie v evanjeliu podľa Jána, je zjavenie sa Márii z Magdaly. Zase hovorím, nebudem rozoberať detail, lebo pri pamiatke veľmi často, aj nedávno sme o tom hovorili, ale ono je niekedy dosť ťažko vystopovať presne, ako sa to všetko dialo a ani nemáme záujem na to, aby sme takto dokazovali každý krok pána Ježiša. Zdá sa, že, alebo je tak zapísané, že niektoré ženy išli ráno zavčasu k hrobu, aby pomazali telo pána Ježiša. Prišli tam, hrob bol otvorený, tam bolo to plátno, ktorom on bol zamotaný, ale jeho tam nebolo. Anjeli povedali, že nehľadajte živého medzi mŕtvými. Odchádzajú, presne vieme, ktorým smerom ženy, ale zrejme Mária sa vrátila, nebola s týmto spokojná. Mária je taká zaujímavá osoba, ona je z Magdaly, to je z Galilei, Magdala bolo mestečko na Genezaretskom jazere a o nej máme zapísané, že ju pán zbavil 7 démonov, zlých duchov, vyslobodil ju. Je celkom možné, že bola zámožná žena a že všetko podnikla, aby sa toho zbavila, nikto ju nemohol zbaviť. A nakoniec sa stretla s pánom Ježišom, ktorý ju zbavil toho otroctva, zbavil ju tých pút moci temnosti. A ona sa rozhodla, že bude pánovi slúžiť. U Lukáša 8.1.2 sú opísané niektoré ženy, ktoré chodili s pánom Ježišom a vraj zo svojho majetku slúžili pánovi Ježišovi a jeho spolupracovníkom. To dokáže láska, ktorá zažila spasenie, vyslobodenie. Tu sa prejavuje tá moc nového života. Tak Mária sa vracia k hrobu, stretá tam zahradníka a hovorí, ak si ty vzal jeho telo, daj mi ho. To mi akoby vrchol lásky, mŕtvého alebo živého, ja ho chcem. Ona vedela, že je mŕtvý, lebo ho pochovali. Za chvíľku v tom svojom premýšľaní stretáva záhradníka v úvodzovkách a ten jej hovorí, Mária. Tom precitla, keď počula ten hlas a chcela sa mu pokloniť, objať jeho nohy, rabúni, učiteľ. A pán Ježiš je hovorí, nedotýkaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil k môjmu otcovi. Ale dáva jej príkaz, dáva jej úlohu. Hovorí, choď k mojim bratom a povedz im. Choď k mojim bratom. A teraz by som tak povedal, najprv tej frustrácii, hrob prázdny a pána nie je to. Nie je to ani jeho tela. Tom akoby sklamaní, rozčarovaní, ale túžbe po ňom odrazu stretáva svojho pána, ale skrieseného, dáva jej na vedomie, žije. A pritom prikazuje, choď k mojim bratom. A teraz môžeme vidieť tú novú silu, silu vzkriesenia Márii, ktorá sa otáča a proste beží za Petrom, Jánom, aby im povedala túto zvesť. Naše blízke spoločenstvo s pánom Ježišom nám dáva silu, aby sme aj my v tej sile vzkriesenia, v sile života zvestovali radostnú zvesť o vzkriesenom Kristovi. Pán Ježiš Kristus tu fyzicky, telesne nie je. Ale my vyznávame, že veríme v jeho prísľubenie alebo prísľub, kde sú dvaja alebo traja mojo mene, ja som uprostred nich. Tam hovorí o cirkvi a určitých záležitostiach, ktoré patrili cirkvi, ale všeobecne tomu môžeme veriť. A konečne
pri rozlúčke hovorí, ja som s vami po všetky dni vášho života. Rozhodujúcim faktorom je naša viera. Uverila Mária, že to je vzkriesený Kristus, že je to učiteľ, že je to pán? No keby nebola uverila tomu faktu, tak by nebola bežala späť do mesta k svojim, teda k apoštolom a zvestovala túto zvesť. Práve táto božská sila, sila života, sila vzkriesenia ju akoby na krídlach niesla s touto nádhernou zvesťou. A to poučenie, ktoré som už povedal, je, že keď máme to blízke spoločenstvo s naším pánom, tak ako by sme získávali tú smelosť a silu iným tlmočiť, preniesť tú radostnú zvesť. Pán je živý, Ježiš Kristus žije. My nemáme náboženstvo, ale my máme život. My nemáme obyčaje, ale máme život. Život Boží v nás. A pretože ten život máme, tak chceme z plnosti toho života a v sile vzkriesenia zvestovať iným tú radostnú zvesť, že Pán žije. V 28. kapitole Evanjelia podľa Matúša máme to druhé stretnutie v poradí a to je stretnutie s tou skupinou žien, ktorá prišla k hrobu a našla hrob prázdny. A od anielov prijali správu, čo hľadáte živého medzi mŕtvymi. Vracali sa teda s touto správou, že Kristus žije a na ceste ich stretáva Ježiš, Boží syn, ten vzkriesený. A hovorí, buďte pozdravené, zdravstvujte, hádam podľa staršieho prekladu. Oni boli do tej miery ohromené, že hneď padli k jeho nohám, objali je nohy a kláňali sa mu. Naposledy, keď som hovoril k tomuto textu, tak som pripomenul, že predpokladáme, že medzi týmito dvomi stretnutiami, ktoré bolo jedno za druhým veľmi krátke, Pán Ježiš vystúpil hore do nebies k svojmu otcovi so svojou vlastnou krvou do svätyne svätých, aby vyzískal večné odkúpenie. Ešte som nevstúpil k môjmu otcovi, nedotýkaj sa ma. A teraz za chvíľu trošku neskoršie prichádza, späť stretáva ženy, ktoré už majú povolenie sa ho dotýkať a ktoré sa mu kláňajú, uctievajú ho. A rovnako dostávajú príkaz. Nebojte sa, chodte a oznámte mojim bratom, aby išli do Galilei, tam ma uvidia. Ženy s radosťou poslúchli a vykonali pánov príkaz. Zase mali dôkaz živého, vzkrieseného pána. Mali možnosť sa pred ním pokloniť, vyjadriť mu tú skutočnú úctu, ktorá mu patrí ako Bohu, Božiemu synovi. A keď pán dáva príkaz, dáva úlohu, na otočení túto úlohu plnia. Poslúchli a vykonali pánov príkaz. Poučenie voči nášmu pánovi je rovnako zdrojom tejto sily vzkriesenia, ktorej je kresťan potom schopný urobiť každú úlohu, ktorou ho pán poverí. Povedal som, pán tu fyzicky nie je, ale on sa nám zjavuje. On sa nám zjavuje skrze svoje slovo. Keď ho čítame, keď ho tlmočíme, veľmi je dôležité, aby sme počúvali, Mirko sa modlil, nie, neprišli sme človeka počúvať, ale Boží hlas. Čo Pán Boh aj cez moju artikuláciu hovorí vášmu srdcu, môjmu srdcu? Nemá možno nejaký príkaz pre teba a pre mňa? Niekomu zveriť sa so slovom Evanjelia, niekoho potešiť alebo povzbudiť? Pán Boh nám dal rôzne dary, dal nám rôzne zodpovednosti, rôzne služby a niekedy na to zabudneme. No ale keď počúvame Božie slovo,
ktoré sa číta, ktoré sa tlmočí, náš Pán skrze svojho ducha nám zjavuje. Vidíš, Vlado, toto by si mal urobiť. Toto očakávam od teba, že by si mal urobiť. Toto ti prikazujem. A teraz on nám poskytuje aj silu, aj schopnosť, ale kľúčové slovo je znovu viera či dôvera, ktorú môžeme preložiť aj do slova poslušnosť. Budem poslušný? Počúvajme, čo Pán Boh aj cez tento príbeh alebo tieto príbehy hovorí nášmu srdcu. Možno kolegovi, možno priateľovi, možno známemu, možno spolužiakovi evanjelium zvestovať. Podať traktát, podať nejakú knihu, ponúknuť nejakú knihu, cez ktorú dotyčná osoba môže počuť a prijať to radosné posolstvo. Kristus žije. A Kristus chce, aby sme aj my ako ľudia žili. Takže poslušnosť voči Pánovi je zdrojom tejto sily. Ako náhle poslúchneme, on nám dáva potrebnú silu. Nevždy je to ľahko, pretože my máme aj v sebe určitý taký odpor. Ja si spomínam nieraz, keď sme ešte žili v Níchove a keď sme s tou Nádou, sestrou Nádou, chodievali po rôznych domácnostiach, domoch a treba poklopať a vstúpiť na dvere, do dverí a nikdy sme nevedeli, čo nás tam bude čakať, ako budú ľudia reagovať. Tak sme sa ešte pri dverách pomodlili. Pane, veď my chceme plniť tvoj príkaz. My sme prišli ľuďom zvestovať evanjelium. Tu sú kalendáre, tu sú knihy, ktoré im chceme ponúknuť. Pane, prosíme. Zaklopali sme a boli sme prijatí. Ja myslím, na 99% ľudia nás prijeli ako svojich krajanov a mali sme krásne obecenstva. Chvála Bohu za ľudí, ktorí sa v tom čase aj obrátili. To tretie stretnutie je také trošku tajomné, kde sa Pán prejavil ako ten živý a vzkriesený a ide o ukázanie sa, zjavenie sa Petra. Nevieme presne ani kedy, ani kde. Ale Lukáš v 24. kapitole to zapísal, že sa ukázal vraj aj Šimonovi a to isté Pavel potvrdil v 15. kapitole 1. listu Korinťanom, keď hovorí o ľuďoch, ktorí videli vzkrieseného Pána, vraj aj Kéfášovi sa zjavil. Možno si položíme otázku, prečo tak tajomne? Ako keby o tom nikto nevedel a ani nevedel obsah toho rozhovoru. Mária, ktorá prvá bola našla prázdny hrob, bežala za Petrom a Jánom a zvestovala tú smutnú zvesť, proste nie je to Pána, ale potom, keď prišla s druhou tou správou, tak si čítame, že Peter a Ján utekali k hrobu. Ján bol rýchlejší, lebo bol mladší a nevstúpil do hrobu, kým neprišiel aj Peter. A ten vstúpil do hrobu, videl, že hrob je prázdny. Bol presvedčený, že Pána tam nie je. Ale neskôršie ho Pán stretol. Prečo asi nasamo? Určite predpokladáme, a to sme si aj povedali, keď sme hovorili z tej 21. kapitoli, keď sa ho Pán pýtal verejne, Šimone, syno Jonášov, miluješ ma, máš ma rád? Zdá sa, alebo môžeme predpokladať, že Pán chcel pomôcť Petrovi, aby sa zbavil toho balastu viny, ktorá určite v ňom bola. Veď vieme, ako bol pri tom cudzom ohni, pri cudzej vatre, keď Pána súdili, ako trikrát zaprel, že ho nepozná, dokonca vraj tam klial sa, že nepozná Pána. A keď Kohút tretíkrát za kiky ríkal, ich pohľady sa stretli, pohľad Pána Ježiša a pohľad Petra, pochopil, čo urobil. Vyšiel von a horko plakal. A ja si neviem predstaviť, že by Peter nebol ďalej, žil
s týmto balastom alebo s touto záťažou? Mali ste niekedy obvinené svedomie? Ťažilo vás niekedy svedomie? Treba z niekomu ste niečo zle povedali, zle urobili, zle mysleli a proste dňami ten balast nesiete. A nevedeli ste, alebo nechceli s tým nič urobiť. Ja myslím, že Pán Ježiš poznal tento balast alebo túto záťaž v Petrovom srdci. A som si hlboko presvedčený, že dal šancu Šimonovi Petrovi vyznať tento svoj pach. Náš Boh je milostivý, náš Pán je dobrotivý a on pozná aj našu konštitúciu, vie, aký sme. Ale ako Božie deti vie, že túžime po tom čistom a svetom živote. Pán Ježiš ho chcel odbremeniť a zároveň aj poučiť, ako má neskoršie ako dušpastier alebo duchovný vodca konať. Lebo k nemu budú chodiť ľudia, ktorí majú podobné problémy, ktorí majú záťaž svedomia, nevedia, čo s tým urobiť. Teraz Šimon Peter dostal možnosť vyznať svoj hriech priamo Pánovi. Viete, kedykoľvek sa ponížime a vyznávame naše hriechy, prijímame tú moc vzkriesenia, moc života. Peter neskoršie napísal vo svojom prvom liste takto, že vraj Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Pokorte sa tedy pod mocnú ruku Božiu, aby vás povýšil vo svojom čase. Pokora to nie je taká častá vlastnosť nás ľudí. Skôr pýcha, hrdosť, rebelia. Čo sa mám ja komu ospravedlňovať? Čo ja mám komu vyznať, ak som ho urazil? Čo mám ja prosiť niekoho o odpustenie? To je naša stará hriešná prirodzenosť. Ale Pán Ježiš aj Petrovi dal možnosť, aby svoj pád, svoj hriech oľutoval, aby ho vyznal, aby ho odbremenil, aby ho vyslobodil z tej záťaže a zároveň, aby mu aj ukázal, ako to bude on v budúcnosti robiť. Štvrté zjavenie alebo ukázanie sa Pána Ježiša je ukázanie tým dvom učeníkom, ktorí išli do Emaus. Asi 12 kilometrov, ak sa nemýlim, som to volede počítal. Frustrovaní, sklamaní, znechutení. A my sme čakali. Mali svoje očakávania, mali svoje predstavy. Nič z toho sa nesplnilo. Ten, ktorého dúfali, ten bol zavraždený, ten bol pochovaný. Odišli z Jeruzalema, nedočkali niekde tam v Jeruzaleme, aby videli ten živý dôkaz vzkrieseného Krista. Ale Kristus je neopustil. Viete, neraz sme aj my frustrovaní, sklamaní, znechutení, čím možným okolo nás. Ale Pán je s nami. A on sa nám ukazuje, treba priamo cez svoje slovo, cez svoje prísľuby. Neboj sa, veď som s vami, som s tebou. Pozri sa vyššie, hore sa dívaj. Nie na to, čo je dolu, ale dívajme sa hore na to, čo je v nebi, kde Kristus sedí. Rovnako sa blíži k týmto učeníkom sklamaným a začína s nimi rozhovor. Nebudem sa rozvádzať, to poznáme celý ten príbeh. A s tou otázkou, či nemusel Kristus trpieť? Ó, vy nezmyselný, spozdilý. To sa muselo stať, ako písma o tom svedčili. Ale tá kulminácia, to vyvrcholenie prichádza, keď ho v úvodzovkách prinútili, aby prišiel, vstúpil do ich domu, kde sa snáď ešte aj rozprávali a potom pri večeri
Či to bolo priamo lámanie chleba ako pamiatka pánova, alebo večera, kde už Židia mali tu obyčaj rozlomiť chlieb, na tom teraz nezáleží. Zrejme si všimli jazvy na jeho rukách a snáď aj modlitbu, ktorú mal. Rozlomí chlieb podal. A odrazu sa im otvorili oči. Pri prelomení chleba, pri lámaní chleba sa im otvorili oči a oni spoznali, to je Pán. Či nehorelo naše srdce, keď nám tlmočil, vyprával písma, čo sa muselo stať? A my sme nevideli. Každú nedeľu máme pamiatku pánovu. Často si aj opakujeme mnohé texty a pritom nevidíme, čo za tým je. Lebo nás to neoslovuje, nás to nemení. Zvykli sme si na to. Koľkokrát spievame rovnaké piesne, už si ani texty nevšímam. Ja síce musím, lebo mám veľmi slabú memóriu. Tie staré piesne som vedel z pamäti a tieto nové ani názvy neviem. Takže musím dávať pozor, čo spievam, ale častokrát sa prichytím, že vlastne moja myseľ je inde. Spievam, ale nerozmýšľam, čo spievam. Keď máme účasť na pamiatke, keď máš účasť na pamiatke, keď berieš ten chlieb, keď berieš ten kalich, vidíš Božieho Syna, hovorí ti niečo tá jeho obeť v tom danom momente? Viete, keď úcte a čistote máme účasť na pamiatke pánovej, tedy prijímame silu vzkriesenia, ktoré potom radosne a bez zábran zvestujeme vzkrieseného Krista. On zmizol, pretože mal to iné nebeské telo, a oni sa pozbierali a hýbaj naspäť do Jeruzalema, niekde v noci 12 kilometrov. Prebudili sme sa niekedy, že aspoň treba niekomu zatelefonovať a povedať, že Kristus je živý, že niekto potrebuje spasenie, alebo treba možno len SMS-ku napísať, alebo nejaký krátky lístoček, ďačia z modernej technológie, aj to môžeme, hoci osobné stretnutie je oveľa dôležitejšie. Ale prečo nie využiť všetky tie možnosti, ktoré máme? Pri pamiatke pánovej, pri lámaní chleba sa otvárajú oči. Pokúsme sa o týždeň, až budeme spolu, trošku ináč sa dívať na pánovu pamiatku. A nakoniec za tým aj skončím pri tomto piatom zjavení sa, alebo ukázaní u Lukáša. Máme to prvé stretnutie, tú prvú nedeľu. Toto všetko sa udialo v prvú nedeľu. Niekde neskoro učeníci sú spolu, ustráchaní, Ján píše, že boli za zatvorenými dverami zo strachu pred Židmi. No, je to zase ľudské a normálne, že vieme prežívať aj strachy, lebo nevieme, čo s nami bude v takej situácii. Veď v Jeruzaleme po zavraždení Ježiša Krista mohlo sa počítať, že bude prenasledovanie pokračovať. A preto zatvorené dvere a preto strach pred Židmi. Ale vtedy celkom znenazdanie a zase to v tom nebeskom oslávenom tele, ktoré nemalo prekážky prejsť cez múr, cez okno, cez dvere, hocičo, ako treba aj rádio vlny. My vieme, že tu sú všelijaké tie vlny, bez ohľadu, že tu máme nejaké dobré kvalitné okna, aj múry a izoláciu. Že by stvoriteľ to nemohol urobiť, čo stvorenie dokázalo? Pokoj vám. Pán Ježiš prináša pokoj ustráchaným učeníkom. Oni sú samozrejme prekvapení a skoro neveriaci, myslím, také výrazy sú tam, ale sa veľmi zaradovali, keď sa pán zjavil medzi nimi. Ako som povedal, často v našom živote sa prepletajú radosť, aj radosť viery v Ježiša Krista, ale aj strach z protivníkov. Strach, čo bude zajtra v našom svete, čo sa stane. Tie hrozby sú hrozné. Tie vojny sú hrozné.
Nevieme, čo nás čaká, stále nás pripravujú. Svet sa pripravuje na to najhoršie. My nevieme, aké sú Božie plány, ale je dôležité, aby sme my mali ten jeho pokoj. A v jeho pokoji prechádzali aj ťažkými dňami. Ako nám dobre padnú práve Ježišove slova, ktorými oslovil ustráchaných učeníkov. Pokoj vám. Bratia, sestry, aby sme mohli tento pokoj prežívať v nepokojných časoch, potrebujeme byť napojení na zdroj tej sily vzkriesenia. Sila vzkriesenia pramení v tomto Božom pokoji, ktorý nám dáva. A v nej sa môžeme povzniesť aj na všetky tie hrozby nepriateľa, ktoré sú reálne, ktoré sú skutočné a ktoré sú rukolapné, by som povedal. A bez ohľadu na situáciu my môžeme konať Božie dielo. V poslednom zjavení, v tom 10. v poradí, Pán im potom aj dáva to veľké poverenie. Hoci boli 11 ešte plus, koľko tam ich bolo, ale títo hlavní, my máme zevangelizovať svet, my máme zaniesť evanjelium do všetkých krajín sveta, ale sila vzkriesenia po prijatí Svätého Ducha ich viedla k tomu, aby aj toto poverenie, túto službu vykonali. Aká veľká je moc Božia, alebo moc vzkriesenia, ktorá je v nás, ktorí veríme Bohu, ktorí dôverujeme Bohu. Dôležitá je poslušnosť. Poslúchať a prijímať Pánové príkazy, Pánové rady, aj Pánové potešenia. Tedy bude aj náš život víťazný a nebudeme sa prakticky ničoho báť. Tak oslávime Pána a my budeme blahoslavení a šťastní. Amen. Amen. Povstaneme na modlitbu. Náš dobrý Pane Ježišu, ďakujeme Ti, že nám evangelisti zapísali všetky tieto deje, ktoré nám slúžia ako veľké povzbudenie, potešenie, zároveň ako dôkazy toho, že Ty si živý. My sa modlíme živému Kristovi, živému Pánovi. My slúžime živému Bohu. A my chceme, aby mnohí ľudia, ktorí sú duchovne mŕtvi po svojich previneniach a hriechoch, prišli k tomu oživeniu. Prišli k tomu novému životu, stali sa novým stvorením. Aby sa nemuseli trápiť z toho všetkého, čo sa tu vo svete deje, ale aby mohli v tej blahoslavenej nádeji pozdvihovať svoje oči hore k nebesiam, odkiaľ nám prichádza pomoc, ale príde aj to konečné spasenie a vykúpenie. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že sme mohli dnes odpúlne takto spolu byť, otvárať sväté písma, z nich sa učiť. Ďakujeme Ti za Tvoje požehnanie, za spoločenstvo lásky a nech Tvoj pokoj, ktorý prevyšuje každý ľudský pochop, chráni naše mysle i naše srdcia práve v Tebe, v Ježišovi Kristovi. Amen. Amen. On so mnou je a povedie ma.
Povedě má cestou do něj.